O účinnosti ochranných prílieb a ochrany sluchu sa zamestnanci akciovej spoločnosti Slovalko dozvedeli viac vo štvrtok 23. apríla. Do zasadačky elektrolízy prišli prednášať špecialisti zaoberajúci sa ochrannými pomôckami. Aj táto prednáška sa uskutočnila v rámci Týždňa bezpečnosti spoločnosti Slovalko. A my ako zástupcovia výrobnej firmy, ktorá dodáva ochranné pracovné prostriedky sem do Slovalka, tak v prvom rade školíme na ochranu sluchu a na ochranu hlavy. To sú také dominantné úlohy dňa, dá sa povedať, v súčasnosti, pretože v súvislosti aj s novou legislatívou v rámci Európskej únii, kde smernica o ochrane sluchu veľmi sprísnila požiadavky kladené na túto problematiku. To znamená, vysvetlíme zamestnancom, ako sa správne chrániť, aké sú dôsledky nedostatočnej ochrany na stratu sluchu a v zásade vychádza to z takého hlavného predpokladu, ktorý hovorí o tom, že akákoľvek zanedbaná ochrana smeruje, dá sa povedať, k trvalému poškodeniu zdravia. Základom ochrany zdravia pri práci je najmä prevencia, správne používanie, nasadzovanie a údržba ochranných pracovných prostriedkov. My ako firma sa vždy snažíme nielen dodávať výrobky, ale samozrejme sa staráme aj o našich odberateľov v tom zmysle, že ich teda školíme, ako tieto veci správne používať. A ten konečný dôsledok, dúfam, tá správna ochrana zdravia a teda predchádzanie tým nežiaducim dôsledkom nedostatočnej ochrany. Záverečným podujatím Týždňa bezpečnosti bol výstup na Šibeničný vrch. Turisticko-relaxačnému podujatiu pre zamestnancov a ich rodiny prijalo aj počasie. Akciová spoločnosť Slovalko pozvala na záver Týždňa bezpečnosti na výstup nielen svojich zamestnancov, ale aj ich rodinných príslušníkov. Po krátkej turistike čakali na deti v príjemnom prostredí uprostred prírody viaceré aktivity, či už hry alebo rôzne súťaže. Nechýbali ani koníky, na ktorých sa mohli deti povoziť, a ukážky hasičského a záchranného zboru a mladých záchranárov. O zábavu sa staral aj zabávač Jožo Pročko. Sa vám tu páči? Dobre sa mi tu páči. Toto, čo tu akurát hráte? Hádžeme do úst lopty. A čo ešte plánujete vyskúšať? Jazda na koni, potom skákanie vo vreci. A to je už asi všetko. A tebe sa čo najviac páči? Modelovanie, lukostrelbu. A ešte, tieto akcie. Len tetovanie. Skok na vreci. Budeš súťažiť? Áno. A ešte čo plánuješ vyskúšať? Jazdiť na koňovi, potom namalovať si vlasy a hádzať do toho šárka, do toho šaša. Rodičia mohli relaxovať pri ohni, pri dobrom guláši a špekačkách. Samozrejme aj toto podujatie sa nieslo v duchu hesla Bezpečnosť je prvoradá. Týždeň bezpečnosti zakončili v akciovej spoločnosti Slovalko v útorok 28. apríla záverečným žrebovaním a vyhlásením výsledkov bezpečnostných 5-minútoviek a kampane bezpečnosti. Stretnutie zástupcov zamestnancov usporiadala spoločnosť Slovalko v pondelok 23. marca v Sielnici neďaleko Banskej Bystrice. Cieľom podujatia bolo podať informácie o viacerých legislatívnych zmenách v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Na stretnutí sa hovorilo aj o ujednotení práv a povinností zástupcov zamestnancov. Oni vlastne zastupujú svojich zverencov, svojich zamestnancov, aby sa docielila úroveň zlepšenia stále v tej oblasti bezpečnosti práce. Oni majú práva, majú aj povinnosti a samozrejme chceli sme im poukázať, ako správne jednoducho pristupovať k záverom. To bolo to asi najdôležitejšie tohto dňa. Podujatia sa zúčastnil aj metodik z odborového zväzu KOVO v Banskej Bystrici. Máme aj nejak takú našu potrebu, aby sme pripomenuli, že teda zástupca zamestnancov pre bezpečnosť je človek, ktorý môže ovplyvniť úroveň starostlivosti o bezpečnosť a hygienu práce na pracoviskách a môže teda ovplyvniť pozitívne s tým, že prenáša rôzne problémové situácie, ktoré sa tohoto týkajú tejto oblasti, na vedenie spoločnosti a nejak tak pôsobiť vo veci takým spôsobom, aby teda sa veci riešili čo najskorej a čo najoperatívnejšie pre potrebu zamestnancov. Stretnutie hodnotili pozitívne aj zástupcovia zamestnancov spoločnosti Slovalko. Z mojej strany môžem povedať, že som veľmi spokojný a hlavne, že som rád, lebo ako vidíte v čase tejto hospodárskej krízy niektoré firmy priškrtili svoje financie na to. Ako vidíte, že Slovalko to myslí, čo sa týka bezpečnosti práce, skutočne vážne a aj na takýchto sedenia jasne vidno, že bezpečnosť ako dáva na popredné prvé miesto. Na záver stretnutia sa zúčastneným prihovoril aj generálny riaditeľ akciovej spoločnosti Slovalko Milan Veselý.